Určite áno, však tých foriem umení je veľmi veľa. Ja takisto rôznym formám umenia nerozumiem, ale napriek tomu sa ich nesnažím odsudzovať. V zásade si myslím, že je to úplne každého osobná vec, aký štýl hudby počúva. Takže, ale ako vravím, nemal som ja nejaké negatívne skúsenosti v tejto oblasti, dokonca aj vo svojej práci. Napríklad ma podporuje teda nadácia môjho zamestnávateľa. Nemyslím si, že teda ten žáner hudby by pre nich bol nejako zaujímavý, ale napriek tomu je to dosť propagované. Takže predsudky asi nejaké tam boli, možno skôr viac v minulosti, však áno, Gotum. Ale to je už tiež koľko rokov dozadu, možno 8. Takže ja verím, že sme sa trošku aj ako spoločnosť pohli tým správnejším smerom. A ešte raz opakujem, že nevnímam ja nejakú takúto kontroverziu ani nejaké negatívne ohlasy z pohľadu bežnej populácie. Aj keď uznávam, že možno, že práve ten charitatívny dobročinných nejaký podtext pomáha tomu, že to trošku vnímajú pozitívnejšie, ako by to možno vnímali za normálne okolnosti.